Je to zaujímavá práca, aj keď je aj taká zodpovedná, ťažká. Predsa len človek je odlúčený od tej rodiny, od blízkych, známych, priateľov, od všetkých. Takže, ale zase no, je to moje hobby, dá sa ešte povedať. Ešte nie som až taký starý, že ma to nebavilo, zatiaľ ma to aj baví, takže so svojou prácou som spokojný v tomto. V tejto robote ma vlastne doviedol otec, pretože otec to robí vlastne ako som sa narodil, už bol vtedy kamionista. Takže vlastne už vtedy som vždy s ním, každé prázdniny, každý voľný čas som strávil s ním v aute, v kamióne. A od 6 rokov ma vlastne začal brávať aj do zahraničia na cesty, takže od 6 rokov každé jedné prázdniny boli v kamióne. Som strávila s otcom cestovať všade, takže taký ten život kamionistu ma vtedy chytil. Tým, že som pracoval v zahraničí, v Taliansku, dochádzal som, dá sa povedať, 1000 kilometrov. Bolo nutné zostať 2-3 týždne preč. S bývalou manželkou sme sa doslova zoznamovali alebo hľadali sme k sebe nejaké zblíženie a tak. Bolo to akože veľmi napäté. No. Zostáva jediné to nejako to premôcť, pretrpieť a spoliehať sa na to, že to dopadne všetko dobre. Ja keď som prišiel, že z tých 5 týždňov domov, v prvom rade rodina. Pre mňa rodina aj teraz to je prvoradé. Manželka, synovia, to nič iné není také prvoradé ako oni. Aj kamaráti, no, na pivo. Ja som kdesi na pivo, ja keď idem na pivo, vypijem jedno pivo a som plný hneď. Ale hovorím, my sme vždy potom, sme vymysleli takú dovolenku alebo tak a manželka veľa razí so mňou bola, že by tiež nebola sama. Aj chlapec sa bol so mňou previesť v Maďarsku. Tiež som mu tam ukazoval kurvy, jak stopovali vedľa cesty. Sukienka len tak, riťka von. No. Na samotu sa asi tak zvyká, že nepoznám šoféra, ktorý by si ešte zvykol na samotu. Tak to ešte ani jedného nepoznám. A taký, čo povie, že on je rád sám, alebo že mu to nerobí problém byť sám aj týždeň, dva, niektorí 5-6 týždňov, tak takí šoféri klamú, lebo ja im aspoň neverím, lebo na samotu sa zvyknúť nedá proste. Ten, kto ide jazdiť, pretože ho to strašne baví ten kamión, tak je hlupák, lebo to takých je málo. Ináč sú to výborní vodiči, ale tí prídu o všetko. Pretože keď je 4-5 týždňov je vonku a on príde domov, ukáže sa na týždeň, keď má rodinu, deti mu vyrastú, ani ho nepoznajú, hej? On príde na návštevu v podstate.
priateľkou som 5 rokov, tak človek už niekedy tak rozmýšľa, reku, aj svadba by mohla byť pomaly už. Neviem, však ešte sme mladí, 24 mi bude mať len, ale človek už aj tak, že keď rozmýšľa, že aj dieťa pomaly by mohlo byť a niekto vyrastá, zase nechcel by som mať dieťa, keď budem mať 30 a bude pomaly na maturitu a budem 50-ročný starý detko, také, to mi príde také, že radšej by som už pomaly aj nejaký rok, 2 a potom už na dieťa myslieť a už teraz tak pomaly človek rozmýšľa, že nejaké dieťa, keby sa pritrafí, tak sa nič nestane, aspoň z mojej strany. A svokrovci? A svokrovci. To je horšia otázka, no. Ja potrebujem taký svoj rytmus, že mať priateľov, mať ženu, alebo teraz priateľku, užiť si aspoň raz za rok takú nejakú dovolenku cez leto a chodiť na ryby a proste užívať si ešte ten život až tak, že to nie je až taký cieľ, ale je to také, že taký môj rytmus, ktorý mám a ktorom by som chcel fungovať aj naďalej. Ja som skončil zo zdravotných dôvodov viac menej a viac menej aj pre peniaze, pretože tie peniaze za ten čas, ktorý už sa odrobil, už to nestálo za to. Ale v prvom rade boli zdravotné dôvody, zo zdravotných. Ja som si tam zničil zdravie. Pelech. Musíme, nie Pelech, čas, nie. Akože nie. Poschodovka ako doma, no. Pri tomto zamestnaní je dôležitá rodina, zázemie a proste je to dosť ťažký level, akoby, že by som povedal. Sú len 3 možnosti, pri ktorých funguje nejaký vzťah na diaľku, rodinný život, som povedal aj taký milostný život. Buď obrovská láska k rodine, k manželke a tak, ktorej nevadí tá vzdialenosť, to odlúčenie. Bude to spoločný cieľ, ktorý si navzájom akože stanovia. Alebo sú to tak silné zážitky pri tom stretnutí, ktoré vydržia až do ďalšieho stretnutia. Bekommst du komplette Ladung für BMW Regensburg. Regensburg. Ja, okay. Direkt bei Firma K-Akustik in Klaus, ja? Ja, okay. Wenn du geladen hast, rufst du mich an. Servus. Ciao. A to ide kam? Kurva. No tak čo robte? Robím. No a čo, mediálna hviezda ako? Mediálna hviezda už si? No boha. Nemyslíš vážne. Ja to prvý potrebujem byť eterový záznam. Ja to budem schvaľovať. Hej. Či to je oné. Či sa to nevymýka od realite. A hlavne nech ti tam nerobí retuš. No. Nech aj na plátne smrdíme. Nech vidno, že to boha, že toto nie je robota len tak pre cimplavky, pre padavky. Tak som viezol alkohol z Holandska do Brna. A ja som vtedy 3 noci nespal, lebo oni proste ten alkohol, to bolo na paletách, bolo to síce zapáskované, ale to som išiel hore po 14-ke, po 4-ke v nemeckej, tady na Hanover, to je poľská a ukrajinská cesta, zareže do plachty, ak by boli uvideli ten alkohol, tak
Ani nevyjdem z tej kabíny, nech zoberú všetko, lebo vás zabijú. Tam sa veľa šoférov však pozabíjali kvôli tomu. Sú ľudia aj okolo mňa, čo sú moja mamka, aj moji rodičia, moji súrodenci, ktorí stále na mňa myslia. Musí myslieť aj na nich, musí myslieť aj na nich, lebo oni majú strach o mňa, takže proste musím myslieť aj na deti, musím myslieť na rodičov a tak. Aj oni by boli radi, keby som bola ja v kľude, v pokoji. Moja mamka mi dala krížik s Ježiškom, ten nosím stále pri sebe. Viem, že ona sa stále za mňa modlí, lebo toto zamestnanie je strašne veľa aj o šťastí. Hej. Strašne veľa o šťastí. Takí ľudia, čo to vidia, čo vidia do toho bližšie, tak budú určite so mňou súhlasiť. Môj sen bol zarobiť peniaze, skončiť s touto robotou a robiť školníka. Ráno otvoriť deťom školu, opraviť nejaký vodovodný kohútik a takto v kľude dožiť do nejakého dôchodku. Ale táto doba to proste asi vyriešila tak za nás, že momentálne nad týmto mojim vytúženým zamestnaním nemôžem ani rozmýšľať. Raz som sa skoro posral v tuneli v Čechách. Taký strach som dostal, že zápalkovú krabičku by som neudržal v ruke. To bolo pred Vianocami v zime a cesta bola mokrá. Ale bolo tak... Tá teplota bola taká -3, -4. A tú vodu, čo sme na kolesách dovliezli do toho tunela, tak tá tam zamrzla. V tom tuneli hneď pri vjazde bola čistá ľadovica. No ten prvý pribrzdil a všetko začalo lietať po tom tuneli. Hej, také šmiky. Tak sme to dajak porovnali, ja som z toho tunela vyšiel a takto sa mi ruky triasli. Niečo ešte spomeniem k tej šoférskej dani, ktorú som zaplatila ja. Tým bol rozvod, rozpad celej rodiny. Všetko to, čo sa človek snaží, čo si musí odopierať a tak. Za tým, že čaká že príde nejaký cieľ, hej, za ktorým ide. Najhoršie, keď sa to všetko zrúti a zostane z toho len kopa šrotu. Vtedy tie roky driny a odriekania nestoja za nič. Nestačí len diaľnica, asfalt pred sebou. To je strašne málo. Takže môj názor je taký, že proste túto prácu niekto vykonáva kvôli peniazom, niekto kvôli zážitkom. Väčšinou mladí šoféri sú zvedaví na to, čo tento kamionistický život prináša, hej, kopec nových vecí a tak. Keď som bol malý, tak otec vlastne chodieval na mesiac preč, potom bol trochu doma. Tak bolo to asi také detstvo bez otca je také dosť zložité. Vlastne o všetko sa starala iba mama o nás, takže bez otca. No, otec sa snažil nás iba kúpiť potom darčekmi alebo tak nejako vynahradiť, ale detstvo bez otca je dosť smutné, si myslím. A chýbal. No už som došiel teraz. No, dlhá bola noc. Ale nie, cesty boli dobré.
Idem si z Latinka oddychnúť a potom pôjdem, hádam na ryby. Ja viem, že si chcel robiť niečo na Zlatko, ale ja chcem ísť dneska na tie ryby, že začala sezóna a trochu si tam oddychnúť. Neboj, potom ti to vynahradím. No dobre, vidíme sa potom. Ľúbim ťa. Myslím si, že mojim rodičom ďakujem za svoj život, za to, kde som, za to všetko, čo mám. Otcovi ďakujem, že viedol ma k tejto robote, aj keď neúmyselne chcel, aby som študoval, ale zase naučil ma ohľadom tejto roboty úplne všetko, čo vedel a posunul mi svoje skúsenosti. Takže som veľmi vďačný, že sa mi aj darí v robote, tak ako musím poklepať a darí sa mi. Možno, že to máme spoločnú krv a vlastne mami ďakujem za to, že nás vychovala so sestrou a vychovala nás dobre aj bez otca, že to zvládla. Ten šoférsky grif, to vidno proste, tak ako keď niekto sa učí tancovať, niekomu to ide, niekomu to nejde, niektorý sa musí na to vykašľať, lebo tancovať sa nenaučí do smrti.